Trnavčanka Romana Komárňanská reprezentuje Trnavu i Slovensko doma aj vo svete. Šport je jej súčasťou od útleho detstva. Od baletu sa cez športovú gymnastiku a plávanie dostala až k tomu, čomu sa venuje dnes, k behu. Prvenstvo zaznamenala v minulosti na ČSOB maratóne. Na maratóne mieru v Košiciach si vybojovala druhé miesto, reprezentovala krajinu v charitatívnom behu v Japonsku a na celosvetovom podujatí v behu Wings for Life zvíťazila v ženskej kategórii. Tento rok sa stala vicemajsterkou na 10 km na dráhe a na ceste. Ako jej k športu dopomohla Trnava, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pani Komárňanská. Ďakujem pekne za pozvanie. Vy ste rodená Trnavčanka, úplne na úvod a štandardne prezraďme, ako vyzeralo vaše detstvo, aké bolo, v ktorých lokalitách Trnavy ste vyrastali? Vyrastala som v historickej časti Trnavy, konkrétne na ulici Vajanského, takže všade blízko do mesta, a taktiež na základnú a potom neskôr na gymnázium. Moje detstvo sa nieslo v znamení takých výborných rodinných vzťahov. Rodičia ma viedli od malička, od útleho detstva k športu, takže vďaka ním som išla touto cestou. Takže ako som spomínala, to detstvo bolo v znamení športu, turistík, lyžovania. Taktiež veľa času som trávila s mojou babičkou, čo sa týka záhradkárčenia. Takže takéto typické detstvo. Aké ste boli dieťa? Predpokladám, že veľmi živé, alebo teda, že boli ste skôr ten dynamický typ namiesto takých tých knihomolov zalezených v bábikách a niekde v kútiku? Tak určite bola som, ako ste spomínali, ten dynamický, temperamentný, až hyperaktívny typ človeka, alebo teda typ dieťaťa. Ale taktiež, keď som sa musela sústrediť na školské povinnosti, tak vedela som sa zatnúť a sústredila som sa na danú oblasť, čo som sa musela učiť. Takže áno, aj tá dynamika, ale samozrejme aj tá koncentrácia potom na školu bola. Vy ste mali vzťah k športu, ste spomínali od malička, bol niekto taký, pokon ste to mohli zdediť, alebo kto vás k tomu tak najviac viedol, alebo motivoval, alebo vás smeroval? Myslím si, že ja som bola taká samostatná v tomto, že som si potom ten šport, alebo tie športy vyberala sama. Takéto prvotné mi dali rodičia, že zobrali ma na ten krúžok, zapísali ma tam, vyskúšala som jeden, druhý, čo som týkala v rámci školy a voľného času, takže určite rodičia. A v podstate môj dedo bol bývalý reprezentant chôdzi, aj tréner, takže tam nejaké také genetické predpoklady na šport ako taký, možno aj z jeho strany bol. Aké ste mali predstavy o svojej budúcnosti ako dieťa? Bolo to od malička vo vás zakorenené, že chcem ísť týmto smerom a chcem sa venovať športu možno v budúcnosti aj profesionálne? Alebo boli možno aj iné, nazvime tu v odzvukách, profesíne sny, učiteľka, kuchárka, sestrička? Popravde vôbec tam nebol spomenutý šport, ale skôr som vždy chcela byť lekárkou. Ja som dokonca ešte aj stále chcela ísť na medicínu, aj keď som sa rozhodovala medzi fakultou telesnej výchovy a športu. Ale vybral som si teda ten šport a potom neskôr nutriciu, ale prioritne som chcela byť vždy ísť na medicínu a byť chirurgičkou. To bol môj akože sen detský, čo sa týka povolania. Keď sa ešte vrátime k tomu športu a k tomu obdobiu detstva alebo tínedžerských rokov, vy ste sa veľa venovali aj aerobiku, kde ste takisto získali veľmi pekné ocenenia a zaznamenali významné úspechy. Ako vyzeralo to obdobie aerobikové? Ostali živé možno nejaké kontakty, ostali pekné spomienky na to obdobie, možno na trénerov, možno na kolektív? Tak samozrejme, každé to obdobie, aj teda, ak som robila iný šport, zanechal vo mne pekné spomienky, motivoval ma možno k ďalšej práci a v podstate tam v tom športe, športový aerobik, som bola veľmi dlho. 10 rokov, dokonca som to začala študovať na fakulte telesnej, že to trénerstvo som si vybrala v tejto oblasti, že tá atletika prišla neskôr. Takže ja som vlastne vrcholovo robila tento šport, že som sa zúčastňovala majstrovstiev Slovenska, medzinárodných majstrovstiev, majstrovstva Európy, rôzne európske gymnajstrady alebo svetové. Boli sme tam skupina dievčat, takže tie vzťahy boli pekné, plno zážitkov, či už zo zahraničia, z pretekov, z tréningového obdobia. Tých je veľmi veľa, takže na tie určite rada spomínam. Predpokladám, že ste trénovali v Trnave, že ste nedochádzali kvôli tréningu niekam? Trénovala som v Trnave, ale neskôr som prestúpila do bratislavského klubu Olymp Bratislava.
Ako ste sa ale dostali k behu? Ako, vyzerá to byť taká prirodzená cesta, ako začnete nejakým športom a potom sa človek posúva a hľadá, čo mu viac pasuje alebo čo mu viac vyhovuje, alebo má nejaké iné mety. Vy ste spomínali, že po dedovi ste zdedili tie bežecké vlohy, čo bol ale taký ten prvý štartovací impuls, že tak skúsim, idem behať. Tak my sme vždy mali v rámci športového aerobiku prípravné obdobie a to leto sa v našom športe, v tom športovom aerobiku nieslo v znamení kondičnej prípravy. A beh je samozrejme súčasťou, je výborný pre rozvoj fyzickej kondícii a rôzne iné benefity má behanie ako také pre každý jeden šport. A v podstate tam som videla, že ma to začalo baviť. Videla som, že som rýchlejšia ako možno ostatné moje kolegyne z športového aerobiku. A každý kvázi nadával, že jej Danenky, ide sa behať a ja som sa... Radšej som bola ticho, ale tešila som sa, že ide sa behať, takže to bolo také, že taký ten prvý impuls, že ide mi to a vidím, že má to aj zmysel. Potom sa to premietlo aj v tom športovom aerobiku, že som viacej vládala, tá kondícia fakt stúpala, mala takú vzrastajúcu tendenciu, tak ma to motivovalo a stále som v tom pokračovala, až som presedlala na atletiku. Vy ste sa jednak aj kvôli športu a jednak aj kvôli vzdelávaniu, kvôli vysokej škole museli teda pohnúť nejakým spôsobom z Trnavy. Bolo to natrvalo? Bývali ste v tom čase, ja neviem, na internáte celý čas, či už to bola Nitra alebo v Bratislava, alebo ste dochádzali? Ako študentka v Bratislave na Univerzite Komenského som bývala iba myslím si, že pol roka na internáte, vzhľadom k tomu, že tréningy športového aerobiku som mala do 7. plus to cestovanie ráno zase tréning alebo škola, tak som mala možnosť bývať priamo na fakulte telesnej výchovy a športu. Ale potom som dochádzala kvázi dennodenne do Trnava, Bratislava, som to točila. No. A taktiež Nitra. V Nitru, čo som študovala, to som mala externe. Takže víkendy som zase bola v Nitre alebo od piatku, lebo samozrejme na vysokej škole nemáte úplne každý deň ten rozvrh. Takže vďaka rodičom som mala možnosť dochádzať autom, takže veľmi mi to uľahčili, nakoľko stále človek bol v táškach, skripta jedno s druhým, že ja som stále niečo vláčila, dodnes žijem takým kočovným spôsobom. Takže cestovala som autom vďaka rodičom, že som mala tú možnosť. V tom čase, keď ste spomínali teda, že istý čas ste strávili na tom internáte, strávili ste tam ten čas kvôli tomu, že ste sa venovali tomu, čo vás bavilo, čo vás posúvalo vpred, ale napriek tomu, bolo niečo, čo vám z toho rodného mesta chýbalo? Ako tá Trnava Bratislava, je to záležitosť pol hodiny cesty, je to otázka 50 km, ale predsa len, že boli ste doma tam, alebo boli ste doma ešte stále v Trnave? Musím sa priznať, že ako nám skončila posledná hodina na fakulte telesnej výchovy a športu a nemala som už tréning v Bratislave, tak pádila som domov, pádila som do Trnavy, že absolútne mňa tá Bratislava vôbec, nič mi to nehovorilo, takže ja som sa veľmi tešila domov. Pokiaľ som mohla, bola som fakt, že v Trnave, takže ja som totálne taká Trnavčanka, echt akože. A nedám dopustiť na Trnavu, takže ja by som asi nikde inde nemohla akože vo svete žiť inde ako na Slovensku a možno konkrétne v Trnave alebo teda niekde v okolitej dedine, ak teraz žijem. Takže samozrejme s pribúdajúcimi rokmi, vekmi sa to nejako zmenilo, že už aj tej Bratislave viem fungovať, mám tam svoje miesta, ktoré mám rada, ale hovorím, do Trnavy sa vždy budem rada vraciať, aj to tak bude. Čo vás najviac ťaha domov? Sú to priatelia, je to atmosféra, sú to miesta, ktoré ste mali radi alebo ktoré boli vrité do pamäti ešte z obdobia, neviem, detstva alebo stredoškolských rokov? Je to taká kombinácia aj miesta. Samozrejme, mám tu priateľov, známych, blízkych, rodičov, takže taká kombinácia, že aj by som povedala. My sme už v úvode spomínali, že ste veľa pocestovali kvôli športu, dokonca nie len krajiny v rámci Európy, ale aj iné svetadiely. Zvykli sa vás ľudia pýtať na to, odkiaľ ste? Samozrejme, tak to je taká asi tretia otázka v konverzácii, odkiaľ ste. Tak samozrejme, tak človek povie, že je zo Slovenska, že býva, keď poviete konkrétne mesto, že Trnava, nie každý to pozná, ale stretla som sa s ľuďmi, ktorí aj poznali Trnavu alebo vedeli, že je to vlastne blízko hlavného mesta, takže určite, jasné, že som vždy spomenula, odkiaľ som. Takže zvykli sa zaujímať. Aj ste tu mali nejakú návštevu možno zo zahraničia? Podarilo sa vybudovať na tých športových podujatiach nejaké priateľstva alebo niečo, čo by bolo tak trvácne, že by ste sa navzájom navštevovali?
Konkrétne zo zahraničia si nespomínam, lebo to je taký rýchly život, že človek sa úplne nemá už ani priestor navštevovať s tými ľuďmi a tie preteky sú veľmi rýchle a človek sa už potom teší aj domov, aj tie zahraničné dievčatá alebo tak. Takže skôr tie priateľstva, ktoré boli či už zo základnej školy alebo potom z toho športu. Ak by predsa len ale prišlo k takej situácii, že by z toho zahraničia niekto chcel prísť a pozrieť, odkiaľ to teda ste, čo by ste im tu ukázali? Tak povedzme, že začali by sme pešou zónou, na ktorej vlastne radnica, potom by sme sa presunuli na Trojičné námestie, kde sa vyníma socha Svätej Trojice. Hneď vedľa je divadlo Jana Palárika, dominanta Trnavy, renesančná budova, mestská veža, takže asi tam by sme išli. Myslím, že má okolo 100 schodov, 130, nie som si úplne istá. A samozrejme Trnava, keďže je prezývaná Malý Rím, tak okolité kostoly by som ukázala. Niekde by sme potom sadli na dobrú kávu, obed. Takže taký okruh určite by som zvolila. Možno by sme sa išli prejsť do mojej obľúbenej časti, Kamenný mlyn, rekreačná oblasť. Takže určite by sme tu mali čo robiť a čo vidieť. Ak si porovnávate Trnavu s inými mestami, ktoré ste mali možnosť prejsť, kde vidíte vy ten jej potenciál a kde vidíte možno slabiny, že dajme tomu rovnako veľké mesto alebo podobné mesto a keď sa na to pozriete možno z nadhľadu, že tak toto by mohlo byť inak, tuto by sa to dalo potiahnuť, aby sa vyrovnalo nielen niektorým možno slovenským, ale aj zahraničným európskym mestom. Ja musím povedať, že Trnava urobila veľký krok vpred, čo sa týka takej kultúry a zveladenia uličiek, takže ja som veľmi akože až prekvapená, lebo v podstate 6 rokov som tu nežila, ale akože vracala som sa vždy sem, ale nebola som, keď sa to tu možno rekonštruovalo tieto posledné zmeny. Takže sa mi to veľmi páči, ten rozmach aj tých kaviarničiek, aj veľa ľudí povie, aké máme perfektné reštaurácie z Trnavy a nie sú z Trnavy, takže akože to ma veľmi teší. Čo mne jedine tu tak ako chýba, ale to nie, že v Trnave, ale to tak akože globálne všetky mesta, dediny, že v podstate tie cyklochodníky, ktoré spájajú tie okolité dediny, to vo svete je, že máte, môžete ísť, nemusíte ísť po hlavnej ceste, nemusíte sa báť ísť či už behom na cestnom bicykli a viete sa spojiť. Napríklad dedina Bohdanovce, Šelpice sú 5 km od Trnavy a chýba tam ten cyklochodník, ľudia by možno nemali problém 5 km sa prejsť alebo ísť do práce na bicykli, ale musia ísť len tou hlavnou cestou. Takže takéto spojenie takých tých dedín versus Trnavou, tak to by bolo úplne že fajn. No. A samozrejme, no, tak bohužiaľ naše chodníky, cesty nie sú úplne porovnateľné s európskymi západnými krajinami. Proste tu človek ide na cestnom bicykli a bojí sa, že či nepadne do jamy, potom padne do cesty a bohužiaľ je to aj, a samozrejme je to aj o našich vodičoch, že nie sú úplne zvyknutí na ten športujúci ľud, že teraz posledné 3-4 roky asi človek vníma, že tá cestná cyklistika sa tak rozíma, takže toto je také, že čo, keď porovnám s inými krajinami, ináč akože neviem, že čo iné by som vedela ja ako športovkyňa zlepšiť alebo vyhodnotiť skôr. Kým sa tu začínala rozvíjať cyklistika alebo nejaká forma presunu, či už do práce alebo niekam v rámci mesta na bicykloch, tak možno sme to ešte predtým sme to zvykli sledovať hlavne v azijských krajinách, kde naozaj tá cyklistika bola rozvinutá, kde ja neviem, Japonsko, Čína, tí ľudia sa presúvali v rámci mesta na bicykli aj kvôli tomu asi eliminovali smog. No a keď už spomíname to Japonsko, vy ste tam tiež zažili jednu zaujímavú vec, charitatívny beh. Skúste si zaspomínať, lebo vyzeralo to byť veľmi pekná vec a pre našincov tak trochu aj kuriózna vec. O čo tam išlo? Áno, vďaka tomu, že vlastne v tom roku 2015 som vyhrala v Bratislave Wings for Life, tak som mala možnosť si vybrať z 34 krajín. Tak vybrala som si východnú krajinu Japonsko, kvázi aj takú exotiku pre mňa. A fakt ja mám také výborné spomienky z Japonska, že hoci kedy by som sa tam vrátila, nedám na neho dopustiť. Tam všetko fungovalo, takže tam bol človek taký mierne prekvapený. A ja fakt, keď som videla, že pán leštil zábradlie v metre a to metro bolo tak čisté, že pomaly mnohé domácnosti také nemajú vyleštené byty a domy, tak to bolo pre mňa také, že všelijaké takéto veci tam človek videl aj. Tí ľudia sú takí veľmi úctiví, veľmi, veľmi sú na vás milí, priateľskí. Takže veľmi spomínam na Japonsko ako krajinu veľmi v dobrom. Samozrejme, ja inklinujem k japonskej, alebo teda ázijskej kuchyni, takže
u mňa nebolo o čom. A samozrejme, beh nebol v hlavnom meste Tokiu, ale 2 hodiny Shinkansenom odtiaľ sme išli. Bolo to také menšie mestečko Takashima, okolo 70 000 obyvateľov, takže porovnateľné možno s Trnavou. A štartovala som v podstate o 8 večer. Mne sa večer dobre beží, takže mne to vyhovalo, ale v podstate z okolia ste nič nevideli, keďže bola tma. Popri rieke sme bežali, takže cítili ste ako chlad prúdi do vášho tela, kvákanie žab. Takže tá atmosféra možno nebola taká, ako by bola cez deň, ale tak samozrejme boli tam aj ľudia, fanúšikovia popri trati. Takže ten beh išiel v podstate veľmi rýchlo a ono tam možno ani nejde o ten váš možno koľko kilometrov zabehnete, ale skôr o to, že tými kilometrami pomôžete druhým ľuďom a celý ten výťažok z toho behu ide na výskum poranenia miechy, takže tam ide skôr o takú pomoc ako nejaké výkony. Napriek tomu bola to takmer maratónska trasa, okolo 40 kilometrov ste tam mali. Áno, tak to bežíte, pokiaľ vás nedostihne to stíhacie auto, takže 43 kilometrov som absolvovala, hej. Čo sa dá povedať, že bolo asi jedno z najvyšších čísel? Myslím, že áno. Celkovo som tam bola z tých dievčat. Myslím, že prvé dve boli Japonky domáce. Štvrtá som bola, myslím, že prvá Európankyňa, takže pekné, hej, super. Ale vôbec mi tam nešlo ten výsledok, ako chcela som mi samozrejme pekný výkon, čo aj sa podaril, ale skôr išlo aj o tú krajinu, o tú atmosféru a o tú pomoc. Vedeli o vás v Trnave, že ste boli takto behať pre dobrú vec v Japonsku? Určite vedeli ľudia, ktorí sledujú bežecké aktivity, ktorí sa venujú behu, ktorí sa zúčastňujú rôznych bežeckých eventov, súťaží, takže tí vedeli určite. Aké boli reakcie, aké boli toho bezprostredného okolia? Našli ste podporu alebo držali palce alebo odhovárali možno? Nie, vtedy to bol taký v tom 2015 taký nový projekt, s čím prišli a už len to, že bolo to v Bratislave, to bolo super, aj keď som vyhrala, tak to, myslím, že keď som vyhrala, boli väčšie tie ovácie v Bratislave ako v tom Japonsku, ale tak samozrejme pridávala som príspevky, fotky z tej krajiny, takže ľudí to zaujímalo, ako to tam je, takže určite bola komunikácia aj ohľadne tohto z rôznych bežeckých strán a teda od rôznych ľudí. Ak sa vrátime ešte k Trnave, vy si tie svoje aktivity, aj športové aktivity, teda rozvíjali ste si v Bratislave, niečo v Trnave, niečo v Bratislave, niečo samozrejme za niečím cestujete do zahraničia. Ak sa ale pozeráte na Trnavu ako miesto pre život, miesto pre rozvoj svojich cieľov, plánov, záujmov, možno rozvoj kariéry, má z vášho pohľadu potenciál pre mladých ľudí alebo možno pre ľudí vo vašom veku? Dokáže si tu nájsť z vášho pohľadu každý to svoje alebo je to limitované? Myslím si, že každý tu má priestor si nájsť to, čo ho baví a to, čo chce robiť a má tu tie možnosti. Tak to je o každom, že ako na tom pracuje, na tom svojom sne, túžbe, ciele. Takže hovorím, je to, myslím, že na každom, že ako sa k tomu postaví, akú cestu si zvolí. Ale možnosti sú tu určite. Vy ste spomínali, že si neviete predstaviť život v nejakom inom meste, ak by vás k tomu ale nejakým spôsobom osud donútil. Za čím by vám bolo najviac smutno? Alebo čo by vám evokovalo najviac tú Trnavu niekde v cudzine alebo niekde v inom meste? Ako možno by som dokázala žiť v cudzine, ale musela by som tam pretransformovať všetkých svojich známych, rodinu, ľudí a tak ďalej, čo poznám. Pretože ja som taký spoločenský typ a hovorím, že preto musím žiť v domácom prostredí. Ale však nikdy človek nevie, kam ho osud zaveje, ako sa hovorí. Ale tak samozrejme, chýbalo by mi tá atmosféra, tá história, ktorá tu je, tie podniky, ktoré mám rada. Takže ťažko úplne konkretizovať, ale určite by mi chýbala Trnava. My na záver vždy zvykneme bilancovať. Jedna z tých otázok je, že čo vám Trnava dala, ak to máte zhodnotiť. Čo to bolo vo vašom prípade? Tak v podstate domov. Narodila som sa tu, žila som tu. Dala mi vzdelanie, dala mi možnosť športovať, nové priateľstvá, zážitky, spomienky. Takže veľmi veľa. Je niečo, čo by ste vy chceli dať Trnave? Vy sa okrem športu venujete aj nutričnému poradenstvu. Možno toto by bola cesta. Áno, venujem sa aj tejto oblasti, tej nutrície, alebo teda výžive. Ale stále ešte som aktívnou športovkyňou, samozrejme rozbieham nejaké projekty, teraz momentálne pracujeme na bežeckej aplikácii, takže
Určite mám nejaké aj také sny, túžby, ktoré možno by som chcela aj v Trnave začať robiť, ale ešte je to všetko otázka budúcnosti a mojich snov, ktoré nebudem hovoriť. Sny určite nie, sny si nechajte pre seba, aby sa splnili napriek tomu, ale skúsim nadviazať na tie vaše plány do budúcna a možno plány v roku 2021. Spomínate aplikáciu, už o nej vieme povedať viac, alebo zatiaľ budeme ticho, aby nás konkurencia nepredbehla? Neviem, či nás konkurencia stihne predbehnúť, nakoľko to má ísť čo skoro. Takže ešte posledné úpravy sa robia a som v takom kvázi aj očakávaní, tešíme sa na výsledok. Stalo nás to pomerne veľa práce, energie, vložili sme tam nielen skúsenosti, ale aj náš voľný čas, srdce. Takže možno potom v ďalšej relácii o tom. No, ale je to prvotina, není to ešte nikde vo svete, tak možno to je také, že čo mňa najviac na tom teší, že je to niečo nové, inovatívne a ak sa to bude ľuďom páčiť, ak im to pomôže v ich bežeckom napredovaní, tak my sa budeme iba tešiť. Tak som zvedavá, čo to bude, aj ja, držíme palce a ďakujem za pekne. Rozhovor. Ďakujem aj ja. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pani Romanou Komárňanskou. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.